Mojho kamaráta spolužiaka bývalého zastavili na diaľnici medzi Prešovom a Košicami kvôli rýchlosti. A ten policajt mu hovorí, že tu je na 10 km úseku 80. Tam je aj značka. Ste ju videli, nie? Ale tade, v takej rýchlosti. Milan, ale ty si to nám hovoril tiež takú skutočnú, nie, príhodu, že po diaľnici, neviem, či ty si išiel do Prahy a že zastavili policajti to auto a povedali, že pane řidiči, na tomhle úseku téhle diaľnice není táhle rýchlosť povolená. A on povedal, že áno, ale toto nie je diaľnica. To je pravda. Že? No. To je pravda. Nie je to diaľnica, lebo Milan išiel raz z Prahy a zrazu na diaľnici boli kone. Však? Áno, a to som už tu hovoril, myslím. No, nie? No, tie kone. No. A však no, je aj rozbitá. Aj keď si to hovoril. Áno, ale teraz som išiel, ja som si včera išiel, a toto bolo pred 10 rokmi, a včera som išiel, tie kone tam už nie sú. No, takže sa neodstraňujú chyby, no tak.